aby sme im tú indíciu prezradili. Indícia je v jeho rytme. V jeho rytme. V jeho rytme. Aha. To by mohli byť kone, pekné, nie? Meno. A samozrejme vám ponúkneme ten servis obligátny, ktorý ukrývame, mám na mysli to zamestnanie, do dvoch gongov. V jeho rytmuše. Hypoterapia. Vo jeho rytme. Rytmuše. Evi, niekoho si vyberte a skúsime. Takže to. Pán Hudák. Pekne. Tak, a v mojom rytme by sme mohli pokračovať ďalej. Je to kôň a ona pracuje, Evka pracuje s koňmi a na tých koňoch robí terapiu s deťmi. Hypoterapiu. Takže, aby som to zopakoval, je to kôň a Evka robí s deťmi a keďže pracuje s koňmi a s deťmi, tak robí terapiu s deťmi. Vážne? Ale... akože hypoterapeutka. Tak, ale áno. Ja som povedal, že kôň, ty si povedal Zdenka s deťmi. Povedzmi, nenaužil som sa do teba. Prišlo to dobre, Čekinko. Už by si si mohol aj presadnúť pomaly. Vidíš, to učím sa rýchlo. Hej, musíš sa presadiť. Beriem späť, nebola to Peťka. Bola to Núka. Vy sa môžete presadiť, vy dva, aké chcete? My sme sa presadili spoločne. Áno. Dobre, tak Evka Hargašová je naozaj hypoterapeutka, ale ja musím povedať, že vy ste žena na správnom mieste, lebo počuli ste tie úvodné. Áno. Takmer všetky boli k zvieratám a boli presné. Okrem citrónov. Ja som študovala fyzioterapiu, vlastne normálne na lekárskej fakulte a hypoterapia je potom vlastne následný ešte ako keby špecializácia, ešte kurz k tomu. A keď ste išli na fyzioterapiu, tak ste už predpokladali, že by to mohlo byť... Áno, išla som so zámerom, že budem toto robiť, lebo som chcela robiť niečo so zvieratami, niečo trošku s medicínou. Nemala to byť ale úplne veterina, ak mamina moja našla v uplatnení absolventa fyzioterapie túto položku, tak som išla na toto. A máte vlastné koníky? Mám 3 vlastné kone. Musia byť aj oni niečím špecifické, pravdepodobne nejaký pokoj a rozvahu? Áno, oni okrem klasického vlastne jazdeckého výcviku ešte musia absolvovať potom špeciálny výcvik na hypoterapiu, čo sa týka takých vecí, aby sa napríklad neplašili rôznych zvukov, ktoré tí klienti môžu nepatrične vydávať, alebo invalidných vozičkov. Raz napríklad sa nám stalo, že praskla pneumatika na invalidnom vozičku a proste tie kone sú v svojej podstate plaché zvieratá, takže musia byť na takéto veci zvyknuté. Nesmú proste sa splašiť a utiecť. Toto mi nikdy nenapadlo, že aj takýto výcvik potrebujú, že toto sa tam môže stať. Vy ich cvičíte? Áno, ja som zároveň aj hypolog, čiže si tie kone aj pripravujem, keďže na Slovensku z finančného hľadiska to nie je možné, aby 20 ľudí okolo toho behalo. A je to v podstate aj výhoda, lebo ako terapeut si tie kone najlepšie poznám. Jasné. V čom je tá terapia dobrá pre tie detičky? No ja pracujem s detičkami od 3 mesiacov. Ježiš. Takže úplne s malinkými babetkami. Trojmesačné už. Áno, trojmesačné. Dávate na konia? Áno. S tak malinkými babetkami sa nesedí na koni, s nimi sa robí tak špeciálne vlastne stimulačné polohovanie. A je to vlastne ako rehabilitačná metóda s veľmi podobnými účinkami ako Vojtová metóda, ktorú cvičia vlastne dieťatka, ktoré majú nejaký problém hneď pri narodení, alebo ak majú nejakú genetickú vadu, alebo detské mozgové obrny, oneskorený psychomotorický vývoj. Ale v čom je ten kôň prospešný? Ten kôň je prospešný práve v tom, že aj keď ľudia kráčajú po 2 nohách a kôň má 4 nohy, ak toho klienta dáte na správne miesto na tom koni, tak vlastne sumár všetkých tých pohybov z tých jeho 4 končatín vám vydá taký pohyb, ako keď zdravý človek kráča. To znamená, pre človeka je vlastne centrálny motorický vzor geneticky daný, že budeme chodiť. To vás nikto ako bábätko neučí, že máte začať štvornožkovať, že máte začať chodiť. To tam proste geneticky je dané. Ak náhodou došlo k tomu, že nejak sa táto linka prerušila, tak my to môžeme pomocou toho konia vlastne nastimulovať. Lebo ten mozog dostáva vlastne ako keby korektnú informáciu z tých receptorov a naučí sa ju používať a vlastne deti, ktoré by neštvornoškovali, začnú štvornoškovať. Nesedeli, začnú sedieť, pretože ten mozog sa to z toho konia vlastne naučí. A robíte teda len s handicapovanými? Ja len, áno, pretože kapacity nie sú také, aby som vozila hocikoho. A vy vidíte aj výsledok toho? Samozrejme. Teší vás? Určite. Hlavne u tých malých detí. Tam to vidno, že to po niekoľkých terapiách naozaj tie deti sa veľmi posúvajú dopredu.
A je to aj tak, že tie detičky si potom tie kone nejako zamilujú, obľúbia? Nestáva sa, keď máte troch, že by povedali, ja chcem toho bieleho? No presne, tak ja ich ešte mám aj dosť takých akože farebne výrazných, takže akože tie deti vyslovene chcú toho svojho koníka. A je aj pravda, že ak náhodou netolerovali nejakú rehabilitačnú metódu predtým, plakávali pri tom, často sa to pri tej Vojtovke stáva, tak keď začneme s nimi pracovať na koňoch, tak o mnoho lepšie znášajú aj tie ostatné rehabilitácie potom. Také rúžové jednorožce teraz medzi deťmi idú, keby ste chceli koňka trošičku, že by ste mali viac klientov. To by bolo úspešné. Tak robíte krásnu vec. Ďakujem veľmi pekne. Držíme palce a verím, že tie detičky aj ďaká vám teda budú robiť kroky dopredu. Ďakujem veľmi pekne. Náš druhý host, Evka Hargašová, uhadnutá hneď. Super.